Graham McTavish je škótský herec. Jeho najslavnejšou filmovou rolou je postava trpaslíka Dwalina v trilogii Hobbit režiséra Petera Jacksona. Dwalin, at your service. Hrál aj vo filmoch Rambo a Creed po boku herca Sylvestra Stallona. Am I boring you, mate? V Aquamanovi stvárnil po boku herca Jasona Momoa krála Atlana. Vedľajšie úlohy si zahral napríklad v seriáloch ako Cudzinka, Zaklináč či Rod Draka. Na Comic-Cone v Prahe som mal exkluzívnu možnosť osobne sa s ním porozprávať o jeho úspešnej hereckej kariére. Je mi s ťou hovoriť s vami, pán McTavish. Som moderátorom ranej show na Slovensku a moja prvá otázka pre mojich hostí je, že aké typické rané rituály máte vy? No, moja žena hovorí, že potrebujeme viac ranných rituálov, pretože vždy opakuje, že ich robím málo. Napríklad, že sa ráno nenakrémujem. A káva je absolútna nevyhnutnosť. Tiež venčím svojho milovaného psa a po prechádzke si dám vždy dobré raňajky. Predtým, než Graham sa venoval herectvu, mal úplne inú vášeň. Well, yes, right. Chcel som sa stať spisovateľom. Keď som bol tínedžer, veľa som písal. Písal som poviedky a dobrodružné príbehy, ale nikomu okrem svojej mamy som ich neukazoval. Odvtedy som mal to šťastie, že som to znovu objavil prostredníctvom písania mojej cestovateľskej knihy. Napísal som aj druhú, aj tretiu knihu a plánujem sa venovať aj vlastnému písaniu fantasy. Chcem sa písaniu všeobecne oveľa viac venovať. Graham vyštudoval herectvo v Škótsku. Hral v rôznych prestížnych anglických divadlách. Získal aj skúsenosti v rôznych filmoch a seriáloch. A jeho medzinárodný herecký zlom prišiel v roku 2012. Myslím si, že pravdepodobne s filmom Hobbit nastal môj veľký kariérny zlom. Predtým som však účinkoval ako herec v rôznych filmoch a seriáloch, ako napríklad film Rambo, Do pekla a naspäť, alebo v seriáli 24. Ale trilógia Hobbit mala obrovský vplyv na môj život a na moju kariéru. Nakrúcanie filmu mi zabralo 2,5 roka života. A teda úplne mi zmenil život. Ako dlho vám trvalo líčenie pre postavu trpaslíka Dwalina? Nie tak dlho, ako si ľudia myslia. Maska trvala hodinu, líčenie 40 minút a kostým ďalších 20 minút. Takže som bol pripravený za 2 hodiny, čo zase nie je krátky čas. Naozaj ste pomenovali svoje dve sekery vo filme Hobbit? Áno, pomenoval som svoje sekery. Nazval som ich Crasper a Keeper. Inšpiroval som sa menami psov spisovateľky Emily Bronteovej. Mala dvoch psov, ktorí sa volali Crasper a Keeper. Ona bola síce drobná žena, ale bola divoká a silná. Túto silu som chcel vložiť do svojej postavy Dwalin. Preto som svoje sekery pomenoval po jej psoch. Ponechali ste si tie sekery, alebo možno iné rekvizity z iných projektov? Sekery som si nechal. Produkcia z filmu Hobbit nám všetkým dala naše zbrane. Veľmi veľkorysý bol režisér Peter Jackson a jeho celý tím. Za to som im naozaj vďačný. Aj z televíznych seriálov Preacher a Cudzinka nám dali naše zbrane. Mám teraz veľa vecí a zbraní v mojom dome, čo sú naozaj nebezpečné. Je to trochu znepokojujúce. A kde ich tam máte? V mojej kancelárii. Nenechávam ich po celom dome. Nie, to by bolo naozaj divné. Moje deti, keď boli malé, sa veľmi rady hrali so sekerami z filmu Hobita. Mňa zaujímalo, že keď skončil v seriáli Cudzinka a prešiel rovno do seriálu Rod Draka, či váhal nad tým vstúpiť opäť do ďalšieho sveta fantasy. Neváhal som, bol som veľmi nadšený. Keď ma kontaktovali, či mám záujem hrať v seriáli Rod Draka, okamžite som povedal áno. Bol som trošku frustrovaný, že som nehral v pôvodnom seriáli Hra o tróny, ale bohužiaľ som vtedy pracoval na iných filmoch a seriáloch. Sú herecký fantasy filmy alebo seriály váš obľúbený žáner ako Zaklináč alebo Rod Draka, alebo niečo úplne iné? Milujem svet fantázie. Milujem ho v knižnej, televíznej alebo filmovej podobe. Milujem aj sci-fi. Vždy som sa chcel viac venovať tomuto smeru aj ako herec. Takže možno sa v budúcnosti dostanem do vesmíru alebo niečoho podobného.
Graham svoje herecké umění předvedl v mnohých filmech, ale na film Rambo do pekla a naspäť, kde hrál po boku herca Sylvestra Stallonea, nikdy nezabudne. Bola to úžasná a fantastická skúsenosť a milujem herca Sylvestra Stallonea. Je to úžasný chlap, veľmi vtipný a veľmi bystrý. Pamätám si na jednu scénu, ktorú sme nakrúcali v džungli. Keď sa Stallone so mnou rozprával, ako má scéna vyzerať, všimol som si, že sa nám okolo nôh začali pohybovať obrovské ohnivé mravce aj malé drobné škorpióny. Stallone povedal, že aby som sa o to nestaral, že to bude v poriadku, že mravce jedia špinu, je im to jedno. Takže som musel celú scénu robiť kľačiac so zbraňou obklopený škorpiónmi a ohnivými mravcami. Chvála Bohu, nepoštípali ma, ani ma nepohrízli. Vo filme Creed má Graham opäť možnosť spolupracovať so Sylvestrom Stallonom. Je tak jediným hercom na svete, ktorý hral s Rambom a Rockym. Áno, to je pravda. Vlastne osobne som mu to povedal, keď som ho opäť videl na placi filmu Creed a išiel som za ním do maskérne. A on povedal, že áno, áno, máš pravdu. Producenti ma požiadali, aby som robil na filme Creed. Bolo to veľké potešenie s ním opäť pracovať. Zážitok z Ramba bol veľmi intenzívny. Bola to horúca džungľa, veľmi vlhká. Film Creed bol však veľmi odlišný. Boli sme vo Filadelfii, bolo to neuveriteľné. Urobil by som čokoľvek, aby som mohol opäť pracovať so Sylvestrom Stallonom. Je to prvotriedny herec. A toto je bohužiaľ moja posledná otázka. Aká je najlepšia kariérna rada, ktorú vám niekto dal? Myslím si, že je veľmi dôležité pozorne počúvať skúsenosti iných hercov, učiť sa od nich. Buďte niekým, kto venuje pozornosť tomu, čo hovoria iní ľudia, či už v osobnom živote, alebo keď s nimi pracujete, lebo nikdy nevieš, aké životné rady vám môžu dať. Let's move. Ďakujem vám za skvelý rozhovor. A na Slovensku, keď sa lúčime, hovoríme dovidenia. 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 Ďakujem veľmi pekne. Môžem sa aj s vami odfotiť? Áno, samozrejme, že môžete. Ďakujem.